The people paid homage to cosmonaut Vladimir Komarov, relatives, friends, brother spacemen, government and party heads, honoring the hero of the Soviet Union. Toto bola smrť Vladimíra Komarova. Prvého človeka, ktorý sa z vesmíru nevrátil živý. Otázka znie, prečo? Alebo dalo sa tomu zabrániť? Vladimír Michajlovič Komarov sa narodil 16. marca 1927 v Moskve. Jeho rodina bola obyčajná, no už od detstva mal vášeň pre lietanie a techniku. 22. júna 1941 Nemecko zahájuje operáciu Barbarossa, a to neskôr dostane mladého Vladimíra na leteckú školu. V roku 1945, zatiaľ čo jeho starší rovesníci padali na frontoch, 18-ročný Komarov vstupuje do vojenského leteckého výcviku. Svetová vojna sa práve končí a jeho lietadlom teda nie je stíhačka nad Berlínom, ale cvičný Jak-18. Po rokoch praxe a štúdia je nominovaný na misiu Sajuz 1. Misiu, ktorá sa mu stala osudnou. 60. roky boli 10 ročím, kedy sa svet menil rýchlejšie než kedykoľvek predtým. Studená vojna, jadrová hrozba, vojna vo Vietname, občianske konflikty a tak ďalej. A uprostred toho všetkého preteky o vesmír. Sovietsky zväz a Spojené štáty sa pretekali, kto bude prvý. V hre nebola len technológia, ale hlavne aj ideológia a budúcnosť ľudstva. 8. apríla 1966 Brežnev preberá moc a plánuje veľkú show. Oslavu 50. výročia revolúcie. Len pár dní pred štartom sa vie, že Sajuz 1 má viac ako 200 chýb. Inžinieri varujú, že loď nie je pripravená, no Brežnev chce vesmírne víťazstvo a tak tlačí na štart. Kozmonauti si medzi sebou šepkajú, že je to samovražebná misia. Komarov to vie, bohužiaľ tiež. Ale ak by nešiel on, poslali by jeho najlepšieho priateľa, Jurija Alexejeviča Gagarina. Áno, toho istého, ktorý pred 6 rokmi sa stal prvým človekom vo vesmíre. Gagarin sa pokúša let zastaviť, no Brežnev ignoruje všetky varovania. Chce ukázať silu Sovietskeho zväzu bez ohľadu na cenu. Plán bol jednoduchý. Robím si srandu. Na tú dobu to bol mega ambiciózny nápad. Toto je Sajuz 1. Ten pôjde na orbit, potom tu je Sajuz 2. Ten tiež pôjde na orbit, ale jeden z kozmonautov naskočí na Sajuz 1. A to všetko v orbite. Riadna šovka na tie 50. výročie. Sovietom ani pes, ani človek nestačil. No a hej, toto všetko sa vôbec nestalo. 23. apríla 1967 Sajuz 1 štartuje. Už po chvíli prvý problém. Neotvára sa solárny panel. Loď nemá dostatok energie, navigácia zlyháva a Komarov bojuje s orientáciou. Sajuz 2, ktorá mala priletieť na pomoc, je zrušená. Komarov zostáva vo vesmíre sám. Avšak po nekonečných hodinách chaosu dostáva povolenie na návrat. Pri vstupe do atmosféry všetko vyzerá nadejne. Keď príde čas na padáky, tak sa stane najhoršie. Hlavný padák, ten sa neotvorí a záložný, ten sa zamotá do hlavného. Takže kabína letí rýchlosťou viac ako 600 km za hodinu. V prepočte je to 166 metrov za sekundu. Keď bežíš ráno do školy, urobíš možno 1 meter za sekundu, nie 166. Takže asi vieš si predstaviť, čo sa stalo našmu hrdinovi. Vladimíra Michajloviča Komarova našli na Orenburskej stepi 27. apríla 1967. Údajne iba pätná kosť bol jediný rozoznateľný anatomický úlomok, ktorý sa dal identifikovať. Z modulu, ktorý mal 200 cm na výšku, ostalo iba 70 cm šrotu. Bolo to otrasné nielen pre jeho rodinu Jurija Gagarina, ale aj pre celý Sovietsky zväz. Z hrdinu sa stal varovný symbol toho, kam až môže zájsť túžba po sláve. Komarov vedel, že loď je chýbna a aj tak letel, aby zachránil priateľa, ktorý samozrejme protestoval proti celej vrchnej nezmyselnosti. Zo začiatku mu zrušili lietanie či už na lietadle, stíhačke alebo aj do vesmíru. To Jurij ho nezastavilo kritizovať Brežneva do tej doby, kým toho vrchnosť nemala plné zuby. Rok neskôr, po Komarovej smrti, Jurij Gagarin dostal opäť povolenie k lietaniu. Čo už začína byť troška podozrivé,
je fakt, že hneď pri prvom lete nastala havária, pri ktorej Gagarin zomrel. Moja otázka znie, môže skúsený pilot, technik a kozmonaut zrazu dostať haváriu po tomto všetkom? Čo ma celkom zaujalo, je fakt, že existuje viacero verzií posledných slov Vladimíra Komarova. Sovietské archívy tvrdia, že zostal pokojný. Citujem, cítim sa výborne, všetko je v poriadku. Ďakujem, že ste toto všetko odvysielali. No iné zdroje hovoria o strachu a o zúfalstve. Citujem, táto diabolská loď, nič na čo položím ruky nefunguje správne. Ktorá verzia je pravdivá? To sa možno nikdy nedozvieme, ale jedno vieme určite. Vladimír Komarov zomrel tam, kde chcel byť celý život. V oblakoch, v nebi. Na hrdinov ako Komarov by sa nemalo zabúdať. Nie preto, že zomreli, ale preto, že mali odvahu tam, kde iní cúvli. Ak sa ti páčilo video, podaj ďalej tento príbeh. Nech sa na meno Vladimíra Komarova nezabudne. Dobrú noc.